Ahojte, toto je moje tretie súťažné video do súťaže NYX Fakes Awards. V tomto kole sme dostali tému podvodné stvorenie. Túto tému som si veľmi užívala, keďže milujem farby. Moja inšpirácia bola morská chobotnica, ktorá má nádherné farby, a to sú fialová, modrá, tyrkysová, rúžová. Tak si poďte so mnou užiť toto líčenie, môžeme ísť na to. Ako prvý krok použijeme podkladovú bázu NYX First Base. Na vyplnenie porov použijeme NYX Pore Filler. Aby nám obočie neodstávalo, zatrieme ho lepidlom. Z maskerskej plastickej hmoty som si vytvarovala dve chápadlá. Touto plastickou hmotou som si zatrela aj obočie. Na stúženie tejto hmoty som použila maskerský stúžovač. Ako základnú podkladovú farbu pri mojom líčení som použila NYX Cream Color v odtieni White. Modrou farbou NYX Cream Color v odtieni Blue som si tvarovala lícne kosti a hrala sa s tieňovaním. Potom, ako mi hmota na čele úplne zaschla, dofarbila som ju takisto bielou farbou NYX Cream Color v odtieni White. Pomaličky sa začínam hrať s tieňovaním a pokúšam sa skryť prechody medzi hmotou a kožou. Na tieňovanie pripájam aj fialovú farbu NYX Cream Color v odtieni Purple. Začínam tieňovať chápadlá a miešam dve farby v odtieni White a Purple. Pre znázornenie prísaviek na chápadlách som použila malé perličky v bledomodrej a tmavomodrej farbe. Aby som dodala chápadlám hĺbku, použila som na tieňovanie NYX Primal Colors v odtieni Hot Black. Túto farbu som použila na všetky miestá, ktorým som chcela dodať hĺbku. A teraz ideme trblietkovať. Ako podkladovú bázu, aby trblietky držali, som použila NYX Glitter Primer. Čiernou farbou NYX Cream Color si zakrývam prechody alebo línu vlasov, aby pôsobili tmavšie. Na docielenie modrej farby na vlasoch som použila sprej L'Oreal Colorista v tyrkysovej farbe. Ako podklad pod tiene na oči som použila NYX Cream Color v odtieni White. Ako základnú farbu na viečko som použila tyrkysovú farbu z paletky NYX Ultimate. Do záhybov oka som použila tmavomodrú farbu a fialovú farbu z paletky NYX Ultimate. Následne tmavým tieňom si roztieňovávam oko. Keď máme ďalšiu vrstvu farby zaschnutú, chápadlá som si nafarbila na rúžovo. Na zvýraznenie a rozjasnenie miesta pod obočím som použila NYX Frostbite Prismatic Shadow. Pomocou živicového lepidla som si prilepila na čelo mušle. Na spodné viečko som pre rozjasnenie použila bielu ceruzku NYX Pure White. Opäť sa hrám s tieňovaním pomocou paletky NYX Ultimate Shadow. Pre zvýraznenie spodnej linky som použila tieň NYX Primal Colors v odtieni Hot Black. Na horné viečko si kreslím tenkú linku pomocou fixkovej linky Epic Ink Liner. A opäť sa hrám s tieňovaním pomocou paletky NYX Ultimate Shadow. Na oživenie líčenia som použila fialovú linku NYX Vivid Bright v odtieni Vivid Blossom a vybodkovala som s ňou určité miesta tváre. Ako rozjasňovač a zároveň jemné zafarbenie bielých častí som použila NYX Prismatic Shadow v odtieni Mermaid. Na spodnú časť tváre a brady som roztieňovala NYX Primal Colors v odtieni Hot Fuchsia. Pred nalepením umelých myhalníc som si natrela myhalnice čiernou špirálou od NYXu. Pre optické zúženie a rozjasnenie nosa som použila bielu ceruzku a tieň od NYXu Frostbite.
A opäť sa hrám s bodkami na tvári a tentokrát s linkou NYX White Liquid Liner. Lepíme umelé myhalnice. Keď už máme finálny make-up skoro hotový okrem pier, celý si ho zafixujeme sypkým pudrom od NYXu. A aby sme mali istotu, že nám fakt všetko vydrží tam, kde má, použila som Matte Finish Spray od NYXu. Na vrchné myhalnice som použila modrú špirálu NYX Color Mascara. Keďže mám problém zakryť svoje tetovania bežnými farbami, použila som špeciálny sprej na tvár, vlasy a telo a zakryla si s ním krk, dekolt aj ruky. Tento sprej som striedala s farbou NYX Crayon Color v odtieni Blue. Bielou farbou NYX Crayon Color som si kreslila na dekolt a krk biele krúžky. Keďže mám veľmi rada trbujetky, použila som ich aj tu a použila som ich na celé ruky, dekolt aj krk. A aby toho nebolo málo, striekla som si ich aj na čelo. Ako základnú farbu na pery som si naniesla NYX Liquid Suede v odtieni Jet Set. Na ňo som vklepala NYX Liquid Suede v odtieni Little Denim Dress. Na záver som do pier vklepala tieň NYX Prismatic Shadow v odtieni Mermaid. Na dekolt som si nalepila k pár kamienkov. Keď už mám parochňu upevnenú, nasadzam finálnu ozdobu a to je chobotnička, ktorú som vyrábala pomocou alobalu, americkej pásky a kaširovaním papiera. Takisto ako chobotničku vyrábala som si aj vrchný kostým, čiže podprsenku v tvare mušli. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám môj výtvor páči a ak áno, budem vďačná za každý váš hlas.